Budík mi dáva ranu pod rebra. Izba je tmavá, nálada biedna. Doplazím sa k linke, ruka sa trasie. Čakám na ten moment, kedy sa rozjasne. Prvý dúšok páli, no ja chcem viac. Zrazu sa prestávam tmy v kúte báť. Srdce sa ozýva bum, bum, bum. Prepínam na vyšší ostrý rozum. Tlak mi stúpa, tma je hlúpa. Zrnká meliem, bo z postele sa deriem. Horúca voda, žiadna škoda. Čierna para, už sa stará. Kofeín v žile, šťastné chvíle. Srdce bije, telo žije. Mozog páli, ruky v diali. Nespím, letím, žiari svet mi. Šálka prázdna, jazda blázna. Žiadna únava, dobrá správa. Zreničky veľké správy v telke. Rýchle prsty, drž to v hrsti. Trasú sa dlane, čo sa stane? Ešte raz, zastav čas. Jeden šot, presný bod. Horká chuť a čierna tma. Kofeín ma objíma. 0%, potom skok. Dám si ďalší veľký glk. Tepe to v spánkoch, tepe to v nás. Kofeín vypol, v hlave mráz. Srdce je bubon, bije ten rytmus. Vymažme únavu, vymažme mínus. Prázdna hlava, v hrnčeku láva. Budíček žile, sekundy, chvíle. Je to v krvi, nie je to sen. Kofeín štartuje nový deň. Elektrina v každom svale. Ideme vyššie, ideme stále. Nespím, letím. Kofeín. Amen.